Dneska si dáme video, čo si balím do pôrodnice. Ja som aktuálne v 36. týždni plus nejaké dni a myslím si, že je už ten správny čas. Ja si to balím už nejakú dobu, furt tam niečo prihádzujem a teraz by som tam mala mať už naozaj, že väčšinu, už iba nejaké veci dobalím, takže ideme na to. Ja si zoberiem jednu takúto príručnú a kufor. Každá pôrodnica asi má taký svoj zoznam, že čo by ste mali doniesť do nemocnice. Bolo tam aj, že mám doniesť teda 40 jednorazových takýchto plienok, takže som zobrala tieto od Baby Love. Od Happy Baby som mala takéto dve vzorky, nohavičky poporodné, 2, 4, 6 kusov, vložky do podprstenky od značky Lansinoch. Ďalej tu mám pastu s rybím olejom, ktorá bola tiež napísaná na zozname pôrodnice, kam sa chystám ísť rodiť, takže toto im tam odovzdám. Podložky, ktoré sú z druhej strany lepiace, takže si to prilepím vlastne na tú posteľ. Prvýkrát som nemala také lepiace a stále sa mi to zošuchávalo, takže teraz dúfam, že to bude lepšie. Zobrala som si iba 5 kusov. Sú to také podložky, ktoré sú 90x60, sú aj celkom veľké poporodné vložky. A zoberiem si teda radšej viacej, ako by mi mali chýbať. Na mojom profile nájdete potom aj nákup týchto vecí, ako sú vložky, poporodné nohavičky a tieto veci. Takže takto, toto mám vlastne v tej príručnej. Pokračujeme ďalej a teraz vám ukážem, čo si zoberiem do kufra. Začnem asi touto taškou Hrebeň. Od značky Veleda tu mám krém na zadoček pre dieťatko. Od značky Tokobo balzam na pery. Vlhčené utierky Pampers, 99% voda, bez parfúmu a bez alkoholu. Krém na tvár, to je úplne úžasný, najviac mi vie hydratovať pokožku. Zobrala som si takýto krém hlavne aj preto, lebo je taký vytláčací. Si ho rovno takto aplikujem na pleť, nemusím ďobkať prstom do toho, je extrémne hydratačný, ale pritom vôbec nie som masná. Paralen, pamätám si, že som mala veľmi veľké sťahy maternice po porode a keď som potrebovala trošku uľaviť od bolesti, tak mi pani sestrička dala Paralen, vatové tyčinky. Zubná pasta, táto je pre dojčiace a tehotné mamičky. Je to od Bielej perly, obsahuje kokosový olej, neobsahuje žiadne SLS ani parabeny. Kefka na zuby, hroznový cukor na energiu. Určite si musím zobrať aj deodorant. Nepoužívam už strašne dlho sprej, odkedy som tieto guličky spoznala. Teraz si myslím, že do tej pôrodnice je to úplne vhodné, lebo nebudú tam žiadne výpary. Toto má strašne takú jemnúčku vôňu, takže ani babetku to nebude vadiť, ani mne. Toto tak dobre funguje, že keď raz vyskúšate túto guličku, tak si myslím, že už ju nebudete chcieť meniť. Samozrejme gumičky na vlasy a čím viac, tým lepšie, lebo vždy sa strácajú. Ja si myslím, že tam vlasy umývať nebudem. Ja si umývam vlasy v predklone, lebo mám dlhé vlasy a keď ich mám mokré, tak by som ich proste ani nezdvihla, aby som si ich našamponovala. Tie priestory tých sprch sú malé, takže skúšať to tam radšej ani nebudem, preto si zoberiem so sebou tento Bala suchý šampón. Mám ho veľmi rada, je perfektný, má peknú vôňu, trošku silnejšiu, ale ona potom časom vyprchá. Nezanecháva biele stopy a funguje veľmi dobre, že vám naozaj tie vlasy zmatní. Potom som si kúpila sprchový gel bez parfumu, tento od Balei. Má veľmi dobrú cenu, mal by byť na veľmi citlivú pokožku. Potom tu mám ešte poporodnú spršku od Lansinoch. Neviem, či sa mi to bude chcieť tam používať. Ono to je na čistenie intimných partií. Tuto si dáte vlastne takto teplú vodu, zavriete si to, vyťahnete a potom si takto vlastne zo spodu budete umývať. Je to v takomto vrecúšku, takže si nebudem musieť brať celé toto balenie, ale iba toto vrecuško. Klobučiky na bradavky od značky Lovy. Tieto klobučiky vám pomôžu pri rozbehnutí kojenia a pamätám si, že minulé tehotenstvo mi naozaj veľmi pomohli aj proti bolesti, takže teraz ich berem aj do pôrodnice. Predtým som ich nemala v pôrodnici a myslím si, že možno by to bolo lepší ten začiatok, keby som ich mala. Ako ďalšie si berem odsavačku mlieka. Veľmi dlho som rozmýšľala nad tým, ako si kúpim a nakoniec som si povedala, že si kúpim túto. Ono je to vlastne na jedno prso. Ja už som ho aj skúšala a má celkom dobrý ťah. Je to od značky Campbell Babies. Minulé tehotenstvo som spoliehala na tú, čo majú v pôrodnici, lebo oni tam zapožičiavajú. Tá odsávačka už bola taká fakt, že dosť používaná a bolo ju treba každý večer vrátiť, takže som mala s tým také, nie že starosti, ale ako bola som vďačná, že mi ju požičali, ale takto si to budem môcť ja
nejakým spôsobom korigovať, že kedy ju použijem a kedy nie. Je taká celkom tichučka, takže som rada. Ešte tu mám aj takéto vreckovky hygienické. Rozmýšľala som ešte nad tým, že by som si zobrala také tie vyťahovacie a zo pár týchto. Takže ešte možno to zmením. V zozname od porodnice som mala napísané, že si mám doniesť aj toaletný papier, takže ešte to určite pribalím. Potom tu mám ešte také veci, ako je podsedák, na ktorý si ešte dám obliečku. A tento podsedák mi celkom pomohol pri prvom tehotenstve. Bol trošku pre mňa lepšie si sadať, lebo som išla prirodzene, takže verím a dúfam, že pôjdem aj teraz prirodzene. Ponožky, kojace podprsenky. Tieto ste mohli vidieť tiež už v mojom videu, sú zo Shein, takže ak by ste si chceli pozrieť video, tak vám ho tu nalinkujem. Ja už som ich skúšala nosiť, tieto podprsenky sú veľmi pohodlné a budem dúfať, že mi budú stačiť dve, keďže budem mať aj vložky do podprsenky, takže dúfam, že mi budú stačiť dve. Neutrálna a takúto jednu hnedú. Sú pevné, príjemné, nič vás neťahá, nič vás netlačí. Ten materiál už nie je vôbec taký nejaký pichľavý alebo tak. Dneska som akási zadýchaná, ale musím povedať, že už teraz na tom konci sa cítim fakt unavene. Doteraz som mala naozaj že veľa energie. Energie už teraz fakt, že málo na tomto konci, ale proste musí to tak asi byť. Mám tu ešte košele na dojčenie, tieto som vám tiež už ukazovala vo videu na Shein, kde som ich kupovala. Tiež už som ich aj skúšala, som si ich už dala, aby som vedela, ako sa mi bude v nich pohybovať, či budú pohodlné a či mi na nich niečo nebude vadiť. Táto košela je super, je mi trošku taká širšia, ale to je úplne v pohode. Páči sa mi proste tá bledá farba, ale potom po porode sú asi lepšie takéto farby. Táto košela je trošku taká babičkovská, čo sa týka toho tvaru, ale tiež je maximálne pohodlná a má dobrú farbu. A táto košela na kojenie je veľmi dlhá, úplne až na spodu, je pohodlná, gumička na vlasy. No a zoberiem si ešte aj dvojo šľapiek. Jedny šľapky si zoberiem takéto, ktorých budem chodiť. Si tieto vezmem do sprchy. Najprv som si chcela zobrať žabky. Žabky nie sú až také pohodlné ako toto a toto iba našuchnem proste a idem. Potom samozrejme si vezmem úterák na tvár a ešte si pribalím dva úteráky tmavé na telo. Rozmýšľam teraz, že či veci pre babetko na cestu domov, že či zbalím teraz, alebo až keď príde priateľ, že by to doniesol. Myslím si, že minule, keď som bola, tak som najprv to babetko si obliekla a potom on prišiel. Asi teraz to tiež tak urobím, že zoberiem overall, čiapočku, plienky, priateľ už potom doniesie zavinovačku a autosedačku a takéto veci. No a samozrejme ešte nemôžem zabudnúť na doklady. No zoberiem si teda peňaženku, nejaké peniaze, občiansky preukaz, kartičku poistenca, a takisto aj tehotenskú kartičku treba si zobrať. Ešte, keďže nie sme s priateľom manželia, tak si zoberiem ešte takú tú zápisnicu o určení otcovstva. Tak ja by som mala mať asi všetko. Ak by vás niečo napadlo, čo by ste mi chceli poradiť, čo si mám zobrať do porodnice, čo ste si vy vzali a boli ste radi, že ste si to vzali, alebo niečo, čo som tu nepovedala, tak mi kľudne napíšte, budem veľmi rada. Som rada, že ste si pozreli toto moje video, budem rada, ak ma dáte sledovať. A uvidíme sa na budúce.